ukážeme ti vlastne, ako sa robí jednotka sonda, niečo o tom freeride. 3, tú ľavu musím zaťažiť, áno? Je to bezpečné, mohli by kľudne ísť do zľavu. Práve sa chystám na úplnú somarinu. Toto môže nápadnúť fakt iba mňa. Čiže je tu taká tma, že nič nevidím. Nebudete mňa zasypávať, predpokladám. Ale môžeme, ako to nie je veľký problém. Lopatky máme, čiže... Čiže si mám sám vykopať, hej? To by bolo najlepšie. My sa na to pozrieme. Áno, cítim. Fly over, fly over. Takže asi takto to nejak vyzerá v tých šťastnejších prípadoch. Keď vám chalani z horskej služby pomôžu. Ďakujem. Čerstvenie. Zacnil? Ešte mi niečo povedz, Miláčik. Čo by si potreboval dnes? Dobre, tak sa môžete pripraviť a prvý môže ísť. Príľba je lyžiarska, certifikovaná, hej. V podstate jedná sa o dizajn. Dneska sú, že nie freeridová príľba alebo zjazdová, ale väčšinou je to len dizajnové. Hej, čo sa týka funkčnosti a ochrany hlavy, ten náraz je taký istý, že či si carvingový jazdec alebo freerider. Ďakujem. No limit je skutočne no limit. Testujeme moje hranice, možno aj vaše hranice. Dneska som to troška prehnal a uvidíme, ako to dopadne. Modrá farba je dobrá, fakultná nemocnica to istí.